tak ako my, tiež mal full ten kožený set. No a ja som nedržil tieto Lukins, no tak som sa tam s ním najprv začal vyprávať a potom zrazu Lukins z diaľky, oné, z boltky len drp. O, už mám všetko. Mám torču. Kamo, už mám aj luk. Kokos, mne sa to nevykraftilo. Drbnem lepky a sem drbnem masko. Ako lebo toho to, maska... že mi to nedalo? Jak chceš, to máš potom nejaké maska na grillovanie. Tie gate sa mi neurobili. What? No. Mám aj rukavice. Tak si ich daj kraftiť, čaká dám, že poď na jedca, chod do toho ohňa rýchlo. Phil, rýchlo, aby to nezhorilo. Nemusel si to zase zasnúť. Váš, ak to sa dá vyťahnuť, niekedy klikni na to, klikni na to, že eat wolf, eat rovno, nemusíš to preťahovať do inventára. Kozi, ja som jak mesiaren do piče. Poto ja mám toľko mesa u seba. Pozeráš seriál Stracení? No. Na tom ostrovčiku, čo boli. Ja to nejako nepozerám, keď už som to videl, tak viem, že tam je taký oný týpek, neviem, jak sa volá. No a ten týpek je proste taký lovec všetkého a to je proste taký frajer, taký plešatý. A teraz si ho sám pripomínam, lebo tiež mám také tričko a proste tiež tu chodím a idem tu všetko teraz loviť, lebo idem mať... Ozaj, však ja už mám luk a šipy sa mi zrovna krafte. Hej, nazdar, bro. Fuck! Čo? A? What? Ty si trafil mňa? Jakže teba? Neviem, ja som začal krvátať. What? Tu ťa ten vlk, lebo už vlk už do teba. Kamo, ale to mierenie je tu úplne na hovno. Á, to je medvedík. Uč ako sa, hodne, aby hej. Si bol ako asi mister. Prečo? Čak, ako najväčší boss v lukostrelbe. Wadababudu, ja došiek do piče, hej, podparil som si obočie. Wow, ja došiek. V druhej triede kamarát prišiel, oné, s zapadovačom a taký potajomky za mnou prišiel, že Filip, poď sem, poď sem, aha, pozri, ma zavedol tak do ukraja triedy a on to tam stavil tak, že to bolo úplne brutálne. Fak, ale ten, o, dobre. O, wooden arrow, keď zabiješ medvedia. So šípom a trafíš tam, tak ti z neho vypadne oný. No však áno, file. Áno? Vráť sa ku ohňu, prosím. Čo? Vráť sa ku ohňu. Ok. Len, keby som rád túto kamaráta medvedia do Endiu. Počujem, počujem. No, poď, Peťo, poď. No, dobre, už je do Endiny. Počuj, ja teraz kde som? Aha, hen tam je oheň. No som pri ohni, čo sa deje? Kúkni sa nad seba. LOL! BAM! Že je najglúpe, tam si sa jak dostal. Poď za mnou. Počkaj, oheň. Máš pekné oblečenie. Ne. Daj sa najem ja. Počkaj, ja by som si išiel dojem toho vyondeného domku. By som si išiel pre nejaké tieto. Jak sa to volá? Šiel by som si do toho domku vypiesť nejaké metal fragmenty na helmy. Či? Ja by som si už postavil nejaký menší dom. Lol. Parkourista. Kúka ste ešte jak s tým lukom. What the fuck? Ja mám úplne ďaleko ruky od seba. FOV. Dobrý doheň. Ešte to nie je upečené. Dávam na to pozor. Dáš mi šip, prosím ťa. Jo, počkaj. Chcem to vyskúšať strieľať z luku.
Počkaj, kam ti ho dropnem? Alebo však si ho vyberi z inventára, už som si ho oné, toto, už som si ho rozdelil. Ten jeden si zober, prosím. Aha, jeden, dobre. Jak sa strieľa? Oné, rovno ľavím. Aj to čo ti jebe, jak mi to zozumuje? A musíš trafiť na prvú ráno, inak normálne to zozumie nezobereš ten oný. Počkaj, ty si mi zobral aj luk. Nehovor. To som si najprv nevšimol. Poď, zabij ho. Zabij toho Peťa. Aha. Je úplne krivý, to musíš úplne na blízko. Počkaj, však si ho poď nalákať, ja ho potom vyťažím. Dobra, daj mi šíbe ešte. Bože. Dám ti dva. Si vezmem 4. Nie, je moc. Vieš, ak sa pomaly on nekraftia? No čo. Budem ero, no tak som si ich dal ešte zo pár ona. Ale fakt im to strašne dlho trvá. Čo tebe? Ale tomu nechápem. To ten neviem. Oný, lúk sa mi skoro hneď on nevykraftil. No, ale za to oný. Lol. Zobrazoval takú animáciu, jak keby si skúšte iba oné. Strieľal len s lúkom, aj teraz mi to ukazuje. Úplne moc. Vráťme sa ku ohničku. Ja ešte hneď tam idem. Vráť mi oné, lúk, rýchlo, rýchlo, rýchlo. Alebo nie, však si ho nehaj. Alebo, nie, nie, daj mi ho, daj mi ho. Vykrafti si radšej svoje, lebo mi sa ešte robia tie šipy. Ak by som sa dostal k nej šipom, tak by to dlho trvalo. Ja idem zabiť ešte jedného. Jeeee. Yeah. Do prdela, masku zhorí. Rýchlo zabij, ja už ho doťažím. Tu je vole. Aha. No, to zosral. Fakt, teraz ide po mne. Poď, strieľaj Peťo. Nemám luk. Čo? Nemám šipy. Paha. Lol, tu jak sa oné. Tomáš, vezmi si. Luk. Drop. A rýchlo si bežaj pre hento. Počo? Bežím tam do ohňa. Skinhead tady, skinhead tam. Všude kam se podíváš. No, ja ten kríček. Kríček, jak tu kempuje ten ohníček. Fuck! Čo? To prepiekol. Zhorelo to? Aha. Nevadí, tak tam dáme iné. Mesa je vždy dosť. Ja tu tiež povyhadzujem všelijaké to tie blbosti, ako lepky. Ktoré nám sú nič. Že s nami nehrá Alex. Alex, si tu s nami? Ne, išiel preč. To už si pamätám. Zase ja nie. Idem dať vypáliť nejaké mental fragmenty, oné do toho domku, k tomu to kudákovi žebrakovi. Rovno mu ten domek aj trošku poupravujem. Ne, kašli na to, postavíme si vlastný tuto, necho tam. Tuto pred našim ohničkom. O tak dobre, tak si idem oné piecku porobiť. Tak. Spravíme 2x2. Piecka, piecka, piecka. What? To ružové? Harisur? Harisur. Čo ti jebe, fuj. To musia pretexturovať za prvé. Za to tu vyzerá hnusne. No, dobre, zase takhle to nevyzerá. Jo. Dobre. Robím nám sleeping bagy. Rozumiem. Ja som to zničil. Tak. Peťo! Wow. Preskakovalo nehento. Do piče. Kokot, fuj, čum na to, jak to je ružové. Ja viem.
Ešte prednedávnom, ja keď som to hral spred týždňa, tak všetko bolo v pohode. Bola aj kamenná sekerka a nebolo len to ružové. Však áno, to ružové tam chcú akože postupné stávanie tej steny, že to bude drevo a tak, ale vyzerá, ako môže to byť fajn, ale do piči, no predtým, no však jo, to bolo fajn, iba že najprv to nebolo ružové, ale pôvodne to bolo takéto, aha, takéto to druhé drevo. No však áno, to bolo aj v devlogu. Inak aj foundationky treba porobiť, lebo minule sa nám do domku dostali za pomoci toho, že rozbili foundationky. Postav. No, idem robiť. Budeš opravovať foundationky? No. Ok. Už je level 2. Daj to na tú šestku. What? Si ma hitol. Hej, sorry. Daj to na šestku. Jak na šestku? Ako level 6. To tie steny. Alebo tento shooter špeciálny, jak máš ten doorway. Jop. Počkaj, ešte dvere by to chcelo, že? Vyšlo by sa, ale daj, aby sa otvárali dovnútra. Chápeš, aby ťa to neodsotilo, keď pôjdeš. No, no. Takže tu fakt nie je ten Alex, zišiel by sa. Koľko stojí, ak vyzerá? Tak neurobíme druhé poschodie, len tak for fun. S oknami bude. Mňa okna stáva nemôžem. Jakže nemôžeš? No lebo keď otvorím to menu, tak ja ho mám proste... Nemám to na obrazovke, mám malé rozlíšenie. Aha. Tak ja chceš, ja to potom postavím. Ok. Aha, need metal fragments. Jop, ide to maximálne na štvorku. Na tieto kamene. Tak ty sa zatiaľ teda starajú tie, one, o tie foundationky a podobné steny. Ja už mám level 4. Tam, že raz už som si staval domček, všetko už som skončil.